Je tu ďalší diel série Programujeme s Yeti, ďalší diel série o jazyku R, čo je jazyk určený pre štatistikov. V dnešnom dieli sa budeme venovať zoznamom. Doposiaľ sme sa oboznámili s vektormi, čo je vlastne jednorozmerné pole. Pole, ktoré môže obsahovať numerické, čiže číselné, reťazcové alebo logické hodnoty. Prvky vektora majú všetky rovnaký typ. Matice, čo je dvojrozmerné pole, môžu obsahovať tiež numerické, reťazcové alebo logické hodnoty. A všetky prvky v matici majú rovnaký typ. Potom tu máme datové tabulky, čo sú dvojrozmerné objekty. A tieto datové tabulky môžu obsahovať číselné, reťazcové alebo logické hodnoty, pričom stĺpec, celý stĺpec musí mať prvky rovnakého typu, ale jednotlivé stĺpce v tej datovej tabulke sa môžu líšiť typom dát. Nemáme tu žiadnu úlohu, takže klikneme na tlačidlo Submit a pokračujeme. Môžem si to ešte trochu zväčšiť. Takže zoznam v R-ku je podobný zoznamu toho, čo máte urobiť buď v práci alebo v škole. Rôzne prvky v tom zozname sa budú pravdepodobne líšiť dĺžkou, typom aktivity. V R-ku vám tento zoznam umožňuje zhromaždiť rôzne objekty pod jedným menom. A týmito objektmi môžu byť už spomenuté matice, vektory, datové tabulky, dokonca aj iné zoznamy. A tieto prvky tohto zoznamu nemusia mať k sebe žiadny vzťah. Takže môžeme povedať, že zoznam je ako nejaký super datový typ. Môžeme v ňom ukladať ľubovoľnú informáciu, akú chceme. Vytváranie zoznamov. Dajme sa do vytvorenia prvého zoznamu. Na to použijeme funkciu list. A argumentmi sú jednotlivé komponenty toho zoznamu. Čo už ako bolo povedané, môžu byť matice, vektory, iné zoznamy. Tak našou úlohou je vytvoriť zoznam, nazvaný môj zoznam, ktorý obsahuje vektor, maticu a datovú tabuľku. Vektor, to sú čísla od 1 po 10. Môžeme si to aj spustiť, ten kód. Označím si tieto riadky a spustím si kód. Len nič sa mi tu nezobrazuje, tak ešte si to upravím. Dám si zobraziť vektor. Dám si zobraziť maticu a dám si zobraziť aj tabuľku dát. Znova to označím a znova spustím ten kód. No a teraz vidíme vektor čísla od 1 do 10, maticu s číslami od 1 po 9. Máme nastavené 3 stĺpce. Tie čísla idú po stĺpcoch a potom máme zobrazených prvých 10 prvkov zabudované datovej tabulky, s ktorou sme sa už myslím, že stretli o autách. No a teraz toto všetko dáme dokopy. Takže list a chceme, aby to začalo vektorom. Potom maticou
a skončíme s datovou tabuľkou. A opäť si to dám aj zobraziť. Odoslať. No a tu máme zoznam. Všimnite si, ako sa pristupuje k tým prvkom zoznamu. Dvakrát hranatá zátvorka. Prvý prvok zoznamu, druhý prvok zoznamu matica a tretí prvok zoznamu datová tabuľka.